Třešníka v Popradě, kde jsme se střetli v Tatranských zruboch. No a po rozprávání a tak dále, a hovorí, pojedeme se prejsť, tak jsme šli. No a vytiahol z toho vrecka dopisy a hovorí, tu jsou dopisy od partizánov, čo mi píšu. Hovorí, ja som nadviazal s nimi styk a ja som domov neprišiel odpočívať, a som sa prišiel s rodinou rozlúčiť. Hovorí, sa vrátim, tak chcem prebehnúť. Keď popisujem všetky tie jeho kusky, čo mám vystrajal, to je kobojka, opravdu, keby to natočili. Tak tam máte popísané, čo on jako navystrajal. V tej obruči však, jak to bolo. Bolo to nešťastie, ono sa to nejakde dostalo na verejnosť, ale Slováci dostali za úkol dobiť most na rieke Nory, ktorá tečie cez obruč. V Lazisku som sa stretol s partizánmi a jeden bol, ktorý prišiel zo Sovietského zväzu a tam u toho mostu bol. On bol z Martina. Tak by vykladal, jak to bolo. No oni ten most dobili, Nemcov tam vyplašili a získali spustu potravy na náboj a brát tak ďalej, lebo tí Nemci utiekli. No a on prišiel do štábu, áno, a Saborov, no ako práve, aby si šiel odpočinúť. Prišla spojka a hlásila, že Obruč je už slobodná, ale na stanici malá hrstka Nemcov, že tam je. A ja no práve, tak ja to, tú stanicu vezmem. A Saborov ho nechcel pustiť, hovorí, nie, vy ste svoj úkol splnili, poďte si. No ale hovorí, Jano tvrdohlavý šiel, zobral si niekoľkých chlapcov a už bola tma. No oni myslí, že pár, len však formálna záležitosť. Lenže medzi tým do stanice vošiel vlak s 900 SS-ovcami, tak sa približovali k stanici a naraz už bola tma. 11 hodin a ten nemecký halt a ja nám odpoved Deutsche, akože svoji a parole a Jano pustil dávku, no a oni pustili a dostal 16 rán. No ale oni nevedeli, že tam ti a Nemci, jak dostali hlášku, že pôjde ten vlak, tak znovu obsadili tie bunkry, ktoré mali pred stanicou však. A to oni nevedeli. A tak došlo k tomu. Boli sme teraz tam v Obruči, sme nadviazali spoluprácu s Mižami, s Obručou, krásne nás prijali, opravdu. Ja som tam už bol niekoľkokrát v Obruči. Pekne tam má pomník však, potom to miesto, kde padol, je tiež tabuľa. A bola taká nemoc pekná, tak teraz som videl, že dali novú tabuľu a robia tam také tie dlážičky okolo nej. Proste oni sa s tým jako starajú sa o to. Teraz sa tá história prekrúca a porazení majú byť víťazmi a víťazi majú byť porazenými. Však jedna sa o Sovietov a takže. A to, čo urobil Sovietský svet, sa zatajuje však. Keď sa to bol obrovský nástup tých Sovietov od toho Stalingradu, keď sa zoberie cez Kursk a tak ďalej. No v knihe, aj neviem, či ste ju čítali, v knihe je, že Jano mal prístup však rôznym materiálom, tak on odovzdal prípravu bitky u Kurska sovietským orgánom. A na druhé, teda odovzdal, Sadolský prevzal to, odovzdal Saburovovi a Saburov po vojne vravie, že on troch šifrérov nasadil a celú noc šifroval. A ráno prišla správa i hneď dotyčného, kto tie dokument vám dal, a navrhnite na najvyššie sovietské vyznamenanie. No a Saburov vravie, tak nalepé slova, kde nie soviet, tak nedal návrh na nikoho. Ale bol takýto prípad, že ten bol na porade, ano, u Nemcov a oni žiadali, aby sa zúčastnili Slováci nejakej štrafnej akcie, mali vypáliť 14 dedín bieloruských, nedaleko Jelska. Tak on v noci, okolo 12.
poslal pre partizánskú spojku, pre toho učiteľa Sadovského. Jak on to urobil? Veď vojak však, lebo už bývali v škole, akoby v kazárni. A v noci ten Sadovský prišiel civil do tej kasárny, do Janovej kancelárie a spomína Sadovský, ja som, že prišiel som do kancelárie a kapitán sa prechádzal a bol nervózny po kancelárii. A hovorí, sadite si. No a povedal mu, že Nemci ako od Slovákov žiadali, aby sa zúčastnili. A ja hovorím, som to kategoricky odmietol, že Slováci neprišli vraždiť, ale že prišli proste bojovať proti partizánom. A kategoricky to odmietol Nemcov. Ale hovorí, sadite si a napíšte si mená týchto obcí, ktoré zlikvidujú ráno. Ráno o 5. začínajú. Ten si to napísal a s jednou a nejakou aksiňou navštívili a zrejme aj ďalších použili. Skratka, všetky obce informovali, aby ľudia, Jano im navrhuje, ľudia nech idú do lesov a domy nech opustia. No tak títo aj tak odkazali, tí ľudia všetci odišli a Nemci ráno o 5. začali už strieľať, tak jednu ako dedinu to, ale keď videli, že ľudia tam nie sú, tak odišli. A tak sa zachránilo 14 bieloruských dedín pred vypálením. Kto o tom vie? Že? 14 obcí, koľko to je? Nemala po 300 alebo 100 obyvateľov však dedina. Koľko ľudí, koľkým ľuďom zachránili životy však? A toto, jak on to robil, že to, tú partizánskú spojku v noci k sebe pozval, no tak to je predsa bohovské riziko, nie? No, alebo keď bol v Obruči, tak on nadviazal s tou ilegalitou kontakt a zúčastňoval sa ich zasadaní v byte maloletneva, v byte tam toho ďalšieho. Ja som hovoril, a ja šiel v civilu, a ja šiel vo vojenskom. A našiel sa dokument. Nič sa o tom nevedelo. Po vojne 33 rokov, 57, 33 rokov po vojne sa zbúrali dom Švába, tak sa menoval ten ilegálny pracovník, a pod strechou bola fľaša. A v tej fľaši bola zrolovaná zápisnica, myslím, z 5. augusta 1942. A na tej schôdzi, že bol kapitán, a predávali tieto veci. A objavili ju a tam píše, že na schôdzi sa zúčastňoval Riepkin.